Ahoj Víla, vítam ťa v tejto sérii, kde ťa naučím tarot efektívne a zrozumiteľne. Tak, že si to konečne zapamätáš. Celý ten trik je v tom, že si potrebuješ navnímať obrázok a pochopiť symboliku daných kariet. A dnes začneme s kartou ESO mečov a toto bude náš začiatok cesty s mečmi. Poďme sa do toho pustiť. Dnes spoločne odhalíme symboliku tejto karty, ale aj základné oblasti nášho života z perspektívy tejto karty. Ukážem ti rôzne príklady a aj ako môžeš nad touto kartou uvažovať. Pozrieme sa ale aj na opačný význam a na záver si ešte povieme pár otázok, ktoré môžeš využiť na svoju sebareflexiu. Meče sú v tarote spojené s elementom vzduchu a odzrkadľujú oblasti života ako mentálne nastavenie, mindset, myšlienky, komunikáciu, ale aj nápady alebo intelekt. Zapamätáš si to jednoducho tak, keď si zoberieš do úvahy a predstavíš si meč, ktorý držíš v ruke a keď ním hýbeš alebo ho používaš, tak ním akoby sekáš cez vzduch. Takisto aj všetko, čo komunikujeme, je najprv v našej hlave ako myšlienka, nápad, mindset a potom cez naše ústa do vzduchu vydáme nejaké slova, nejaké vety, nejakú komunikáciu. ESA sú v tarote jednotky a z numerologického hľadiska jednotky znamenajú nové začiatky, nové impulzy, nová kapitola, proste nový príval energie. Na tejto karte vidíš ruku, ktorá ide akoby z oblakov a ktorá drží v ruke meč. Táto ruka idúca z oblakov reprezentuje božstvo alebo vesmír. Môžeš si to predstaviť tak, ako keby ti vesmír alebo život zrazu ponúkal nejakú novú možnosť alebo nejaký nový nápad. Táto ruka ale môže symbolizovať aj tvoju ruku. A ten pevný úchop tej ruky, ktorá drží ten meč, symbolizuje pevnú vôľu, odhodlanie, vnútornú silu. Keď sa pozrieš na túto kartu bližšie, tak uvidíš, že na konci tohoto meča sa nachádza koruna a vieš, koruna sa dáva na hlavu a čo reprezentuje väčšinou koruna? Úspech alebo nejakú silu, nejakú autoritu. A po bokoch tu vidíme dve vetvičky, olivovú a palmovú. Tieto reprezentujú šťastie, víťazstvo, úspech. V pozadí tejto karty máme ale aj hory, ktoré sú síce ešte ďaleko, ale naznačujú, že táto cesta vpred bude mať nejaké prekážky alebo bude mať nejaké výzvy. Poďme sa teraz pozrieť na ESO mečov a vzťahy. V rámci vzťahov táto karta môže reprezentovať nový začiatok, čiže nový vzťah, alebo takú tú začiatočnú fázu vzťahu, kde sa spoznávajú dvaja ľudia skrz komunikáciu a zdieľanie nejakých myšlienok, nejakých nápadov, nejakých pohľadov na svet. Môže to reprezentovať nové nápady v už existujúcich vzťahoch. Vyskúšať niečo nové, naučiť sa niečo nové, odkomunikovať niečo svojmu partnerovi. A keďže má meč na svojom vrchu korunu s vetvičkami úspechu, tak to môže reprezentovať komunikáciu, ktorá prinesie nejaký úspech alebo nejaké pozitívne zmeny. Po období konfliktu vo vzťahoch môže ESO meču reprezentovať vyjasnenie alebo vykomunikovanie si danej veci. Možno sme sa vzdialili z toho konfliktu a teraz vidíme veci inak. Môže to samozrejme aj reprezentovať to, že niekto urobí prvý krok. Nahliadnime do ESA mečov a práce. V oblasti práce môže táto karta naznačovať začiatok úplne novej kariéry. Možno dostaneš novú ponuku, alebo dostaneš nový nápad, nový impuls, vytvoriť niečo nové, niečo svoje, nejaký svoj biznis. Pamätaj sa, meče sú spojené s elementom vzduchu, ktorý je prepojený s našou myslou, čiže s našimi myšlienkami, nastaveniami, s nápadmi. Čiže ESO mečov je silná energia toho, že príde nejaký nový impuls, nejaký nápad, niečo, čo potrebuješ dať do sveta, niečo, čo potrebuješ povedať. Ak si človek hľadal dlhšie prácu, tak ESO mečov môže znamenať, že sa mu konečne ozvú z toho interviu, na ktoré tak dlho čakal. A teraz sa pozrime na ESO mečov a sebarozvoj. ESO mečov v rámci nášho sebarozvoja môže reprezentovať nejaký nový myšlienkový smer, ktorým sa chceš vydať alebo ktorý túžiš spoznať. Nové uvedomenie, nový aha moment, nový pohľad na vec. Čiže pokiaľ si myšlienkovo otvorená, si spirituálne založená, možno objavíš nový uhol pohľadu na tvoju existenciu alebo na celkový chod tohoto vesmíru. Môže to taktiež znamenať impuls naučiť sa niečo nové. ESO mečov je aj o mentálnej jasnosti, čiže môže to znamenať, že sa ti vyjasní ohľadom tvojho vierovyznania alebo
ohľadom nejakej veci, ktorú si riešila sama v sebe, možno na emočnej úrovni, na psychologickej úrovni a zrazu ti príde odpoveď, príde ti jasnosť. Pamätaj si, že meče sú aj o komunikácii. Čiže možno ideš na svojej ceste spraviť nový krok, konečne možno ideš vyjadriť svoju pravdu, konečne ideš zobrať ten meč, svoju myšlienku, svoje nápady, svoju pravdu do svojich vlastných rúk a ideš sa stať vodcom svojej mysle, vodcom svojho života. Čo sa ale stane, keď nám vypadne ESO mečov opačne? Opačné významy kariet nie sú až také strašidelné, ja viem, že to môže pôsobiť na začiatku tak preťažujúco, ale opačný význam kariet je iba taký twist nad tým originálnym významom. Čiže predstav si pôvodný význam kariet a skús si navnímať rôzne varianty. Skús si ten význam otočiť, skús si ho spomaliť, skús si ho zveličiť, skús si navnímať jeho tienistý aspekt, skús si ten význam zablokovať, ako keby tam bol nejaký blok. Čím viac sa s tým pohráš, tým viac si budeš vedieť navnímať opačný význam karty. Poďme sa teda pozrieť na to, čo môže opačná karta ESA mečov znamenať v rámci vzťahov. Opačné ESO mečov v rámci vzťahov môže reprezentovať nejaký blok v komunikácii. Možno niekto vo vzťahu potrebuje niečo povedať, ale nehovorí to. Alebo potrebujú obe strany otvoriť nejakú tému, ale nerobia to. Môžeš sa na to pozerať aj takto. Pokiaľ je ESO mečov známkou jasnej komunikácie a jasnosti, tak ESO mečov opačne môže byť známkou nejasnosti v komunikácii, nejakého nedorozumenia, keď jedna strana sa snaží vysvetliť tej druhej svoju pravdu a ten druhý človek to proste nechápe, alebo sa to nedostáva do jeho hlavy. Ak si význam tejto karty zveličíš, tak to môže reprezentovať aj veľmi ostrú komunikáciu, ktorá je príliš necitlivá alebo až príliš surovo pravdivá, možno v nesprávny moment. Predstav si meč, čo môže meč urobiť? Meč môže aj zabodnúť, hej, a ublížiť. Čiže ak máš ten jeden meč vo svojej ruke a ideš ho použiť necitlivým spôsobom vo vzťahoch, tak môžeš tú druhú osobu trošku aj zraniť. Väčšinou táto karta v rámci vzťahov naznačuje to, že potrebuje byť niečo vyjasnené, potrebuje byť niečo zharmonizované na úrovni komunikácie a na úrovni nastavenia. A čo tak opačná karta v rámci práce? Opačné ESO mečov v rámci práce môže reprezentovať nejaké zmeškanie alebo nejaký delay v rámci zhotovenia nových projektov. Čiže môže to reprezentovať blok z hľadiska tvojej práce, z hľadiska tvojho workflow, ale aj zahmlenie ohľadom toho, že kam vlastne smeruješ a čo vlastne chceš urobiť. A ak ESO mečov v práci reprezentuje nejaký super nápad, nový pohnutok, novú víziu ohľadom nového projektu v práci, tak jej opačný význam môže reprezentovať príliš nerealistické nápady, príliš zaťažujúce, preťažujúce nápady, ktoré sú náročné uskutočniť. Môže to taktiež ale aj odzrkadľovať na neúplne najlepší mindset ohľadom tvojich zručností alebo tvojich skills. No a poďme spolu ešte preskúmať sebarozvoj z pohľadu opačného ESA mečov. V tejto sfére možno začínaš cítiť, že to, čo ti dávalo doteraz zmysel, ti zrazu zmysel nedáva. Či už je to tvoj pohľad na spiritualitu, na vieru, alebo nejaký tvoj prístup sama k sebe, práca s tvojou myslou, alebo nejaká prax, ktorou sa snažíš pracovať na sebe. Možno si uvedomila nejaké nové veci a teraz si potrebuješ v sebe upratať, pretože to máš nejasné. Toto sa presne môže stať, keď preskúmavaš novú filozofiu, alebo sa učíš nové poznatky a zrazu zistíš, že to, čo si doteraz robila, možno nebolo také správne. Možno si sa mesiace otužovala ľadovou vodou a teraz si zistila, že pre tvoj ženský hormonálny systém a nervový systém to nie je úplne nápomocné. Taktiež to môže reprezentovať aj nesúlad medzi tým, ako rozmýšľaš a čo hovoríš alebo ako komunikuješ. Možno si v sebe nosíš nejaké presvedčenia, ktoré sa bojíš odkomunikovať, alebo nejaké názory, ktoré sa bojíš povedať na svojej ceste. Na tvojej osobnej sebarozvojovej ceste môže tento opačný meč znázorňovať aj nejakú nie úplne prínosnú myšlienku, ktorá sa ti tam opakuje non-stop dookola a ty máš pocit, že si ňou pomáhaš, ale ona ťa vlastne úplne ničí. To môže byť napríklad tá toxická pozitivita alebo afirmácie, ktoré sa tvária navonok, že sú pozitívne, ale keď si ich opakuješ, tak sa cítiš horšie a horšie. Takýmto spôsobom môžeš nad
významom tejto karty uvažovať. Pamätaj si, že neexistuje len jeden konkrétny správny význam, vždy je to aj o tebe a tvojej intuícii. Vždy sa ale môžeš opierať o základnú symboliku tejto karty a skrz túto symboliku sa môžeš pozerať na rôzne oblasti života alebo rôzne témy. Každá tarotová karta nás ale pozýva hlbšie do seba, keď jej to dovolíme. Takže ja ti teraz poviem zo pár otázok na seba reflexiu, ktoré môžeš použiť, keď si túto kartu vyťahneš sama pre seba. Takže zober si papier a pero alebo zápisník a spýtaj sa samej seba. Čo mám potrebu povedať? A komu? Čo sa bojím povedať nahlas? A prečo? Čo sa mi v poslednom čase vyjasnilo a čo ma táto pravda volá urobiť? Kde som pripravená prevziať iniciatívu? Aké zastaralé presvedčenia som pripravená pustiť? A aké nové si namiesto toho chcem osvojiť? Ako by v mojej situácii rozmýšľal úspešný človek? A ako by komunikoval? Aké nápady ku mne v poslednom čase prišli? A čo by som potrebovala na to, aby som ich uskutočnila? Verím, že ti toto video pomohlo. Napíš mi do komentu, či sa ti páčilo a vidíme sa v ďalšom videu Dvojky mečov.